15. septembra je veľký sviatok, je veľký sviatok. Zatiaľ ideme na výlet do Budapešti, vlakom do Budapešti. Kašanem, nič iné, po maďarsky neviem. Ideme na výlet do Budapešti, rýchlik má meškanie, 125 minút, 125 minút. Vlakom do Budapešti. Kašanem, nič iné neviem, jazyková bariéra, to nie je žiaden problém. Okružná cesta linkou 88, linka 88, chyba veľká, je to cesta okružná. Cesta okružná. Jo, na podkývanok víta nás Budapešť. Konečná zastávka nie je naša cieľová stanica. Ideme ďalej, stále ďalej. Jazyková bariéra, to nie je žiaden problém. Okružná cesta linkou 88, linka 88, chyba veľká, je to cesta okružná. Cesta okružná. 15. septembra je veľký sviatok. Je veľký sviatok. Zatiaľ ideme na výlet do Budapešti. Vlakom do Budapešti. Kosenem, nič iné